Sledujete televíziu Gorazd. Prinášame vám aktuálne spravodajstvo z tábora Jianzhou. 7 hodín denne a 24 dní v týždni. Milé obecenstvo, prajeme vám krásne dobré ráno. Vyspinkali ste sa? Nie? Nevadí ani my, ale naše noviny sú tu opäť začerstva. Ste tu necelých 24 hodín a už ste mohli za ten čas získať mnoho informácií o starodávnom prípade. Odchytili sme si novinárov z vašich skupiniek, aby nám nejaké tie informácie povedali. Viac sa dozviete v reportáži Andreja Kotletky. Ahoj, aká je tvoja úloha v skupinke? Byť novinárkou. Novinárom, hej? Ideš v mojich šľapajách? Neviem. Kto sú tvoji animatóri? Povedz nám mena. Samo a Libuška. Samo a Libuška. A ako sa ti pozdávajú zatiaľ? Dobrí sú. Sú dobrí? Obľúbila si si ich? Názov skupinky? FBI? FIB. FIB? A vieš nám povedať, čo to znamená? Fajný, inteligentní borci. Vyhráte ten tábor? Vylúčite ako prvý tento prípad? Mhm. Určite? Dozvedeli ste sa už niečo o ňom, alebo zatiaľ ešte len... Ešte nie. Ahoj, voláš sa? Volám sa Anička. A tvoji animatóri sú? Janka a Betka. A máš ich rada? Najviac na svete. Prečo klameš? Neklamem. To na tebe vidno. Ale nie. Ty si novinár a už máš napísané nejaký článok? O čom? O tom prípade. Ne. Ešte nie. Prečo sa flákaš? Tak, ešte neviem, o čom mám písať dokopy. Už si sa dačo dozvedeli o tom prípade? Nič. Tak to máte asi dobrých animátorov. Máme. Tvoja úloha je aká v skupinke? Moja úloha je, že som vraj špeciálny agent. Ale úloha je vlastne, toto nie je úloha. Vypni to. Som animoš, pošahoš, nie. Novo. Máš rada svoje deti? Veľmi, veľmi, áno. Každého už viem po mene. Môžeš nám... Zastupca. Čau, zastupca oranžových. Momentálne si za novinára, ináč máš akú úlohu? Zodpovedný. Ty si zodpovedný a za čo konkrétne si zodpovedný? Za náš celý tým. Za váš celý tým, ty si šéf? No, ako sa to vezme. Tak nám môžeš zreferovať zatiaľ váš postup pri pátraní, alebo ako riešite ten prípad? Tak ako najprv sme boli pri... Môžeš nám povedať taký postup rýchly, tak stručne. Takže pomáhali sme starej slepej babke, potom sme pomáhali takému pánovi, ktorého strašne boli kríže. Potom sme... Podarilo sa vám ho preniesť? Áno, podarilo. Nebol ťažký? Ani nie, ja som ho neniesol, čiže neviem. A potom sme boli za otcom toho Jozefa, ktorý sa vlastne stratil. A aj sme boli za jeho bratom a dospeli sme k takému záveru, že ten brat ho vlastne, jeho bratia ho chceli zabiť, ale on nechcel, aby ho zabili a tak ho predali do čoho to predali? No predali ho proste, do inej krajiny. Dobre, super, díky za zhrnutie zatiaľ. Čau, držím prsty. Čau. Ty si novinár, akej skupinky? Ja? Modrej. A kde si bol teraz? Teraz? Tu na. A čo si tam robil? Hľadal som niečo. Čo je to niečo? To je veľmi tajné. Povedz nám to. To je veľmi tajné. Veď máme tajné noviny. Tajné noviny? Hľadal som dôkazy. Prečo si nebol so svojou skupinkou? No, lebo moja skupinka ma odmietla. Čo ťa? Robím si srandu. Nie, rozhodol som sa aj sám. Ale prečo? Veď to je skupinová práca. Áno, ale som chcela, aby moji kamaráti zo skupinky oddychovali. Teraz môžeš povedať, ako postupila vaša skupinka v získavaní dôkazov a v riešení tohto problému, ktorý riešite. No, ale môžeš nám povedať postup? Postup? Čo ste robili? Tak najprv sme získavali dôkazy a potom sme to riešili. Ale dobre, my vieme, aj všetci to aj pochopili, len by si mohol trošku podrobnejšie trošku vieš opísať. Ale ja novinárom neverím, ja verím iba sebe. Dobrý. Pre televíziu Gorazd, Andrej Kotletka.
Ďakujeme Andrejovi za veľavrávne rozhovory, plné informácií. Vlastne ste mali zistiť, že bratia Jozefa predali a otcovi povedali, že ho zjedli divé zvery. A teraz nasleduje vaša obľúbená rubrika. Prichádzajú klebetky od Andreja kotletky. Môžem? Prichytili sme našu animatorku Barbie na mieste činu. Barbie, čo si tam robila? Určite sa všetci pýtate, čo sa stalo s týmto telefónom. Naša redakcia to zistila. Tento mobil skončil v tomto sociálnom zariadení. Pýtate sa, ako sa to stalo? Viac nám povie Libuška. Zabudla som na to, že mám mobil v zadnom vrecku a išla som na vecko. A zrazu čľup. Všetko. Celý prípad. Tak som to musela vytiahnuť a umyť. Práve sme pristili niektorých členov ešte zatiaľ neznámej skupinky, ako sa neangažujú do programu a robia si, čo chcú. No ale toto sa nerobí predsa. Milí priatelia, máme tu ďalšiu kačicu týždňa. Tak poďme sa na ňu pozrieť. Náš jeden animátor, konkrétne reportér a redaktor, zabudol spláchnuť záchod, zabudol spláchnuť toaletný papier. Paľko, toto sa robí? Toľko rubrika. Dúfam, že sa vám animatorský večer páčil, kde animatóri kreslili Jozefov život, respektíve snažili sa kresliť Jozefov život. Nech sa páči trošku spomalených záberov plných radosti. Určite ste všetci pochopili, prečo boli plné radosti. To bude z dnešných novín všetko. Držíme vám prsty, nech sa vám darí zbierať dôkazy, aby ste mohli prípad dotiahnuť do konca. S vami bol Gregoš Kisakovič a pozor na skryté kamery. Pochaš listus.